Čaute, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa. Dnešné video je pokračovanie našej minisérie videí, ktoré máme o motore 1.4 MPI a dneska už si ho konečne môžeme teoreticky doskladať, pretože mám opravený závid a mám nejaké komponenty, ktoré som potreboval, tak snáď sa mi to v tomto videu podarí. To sa vám chcem ospravedlniť, pretože tu vrachajú psi a neviem to ovplyvniť. Stále im niečo vadí. Ľudia si na to vôbec nedávajú pozor. No ale závid mám opravený, ukážeme si ho aspoň takto so svetlom. Neviem, nevidno to, skrátka musel som kúpiť takúto sadu takmer za 50 €. Sada na opravu závitu M11. Pomohlo to, funguje to, takže som rád. Dúfam, že ten závid niečo vydrží. Takisto vidíte, aký neporiadok sa mi tu zrobil za tie dni. Takisto som musel použiť nové tesnenie, lebo ako môžete vidieť, tento kus tesniacej hmoty sa znehodnotil, toho ako keby tmelu, a riskujem to tam dať, pretože neviem, aký to má účinok, akože, alebo zmysel. Pravdepodobne je to lepšie vytesnenie tejto časti, hej, vody od oleja. Tak som musel použiť nové tesnenie, opäť ďalšie peniaze navyše, ale neľutujem to, radšej nech je nové, ako by sa malo niečo stať. No a to je asi všetko. Idem si tam hodiť nové tesnenie, ešte si to odmásním a idem dať hlavu. Dúfam, že to dneska dokončím, je už asi 6:30 a dúfam, že asi do tej 10. 11. to budem mať hotové. Tak držte prsty. Ešte by som chcel podotknúť, že neviem, či som si ukazoval, ako som tú hlavu dotiahoval v minulom videu a vysvetlili sme si, že nakoľko má byť dotiahnutá. Tak v tomto videu proste to už ani nebudem natáčať, rovno si dáme nejaký timelapse, v ktorom to budem skladať, tak dúfam, že nás nič nezaskočí. Akurát, čo by som chcel ešte podotknúť, opäť Foxy čistič brzd, vďaka svojej paličke, ktorú má, som mohol detailnejšie vyčistiť tento priestor a sami to môžete vidieť. Takže je to brutálna vecička. Akože nie je to nič prelomové, pretože túto paličku určite všetci poznáme z rôznych iných prípravkov, ale konkrétne u tohto čističu brzd sa to veľmi hodí. Takže je to fakt super vec. OK, tak si dáme skúšku. Tak dúfam, že to obstojí. Takže dáme si najprv 20 Nm. Rozhodol som sa to natočiť, pretože neviem sám, čo ma čaká. No mi v podstate pridvihuje hlavu. No takže 20. Ideme tuto. 8. No 6. 7. 9. OK, takže mám všetky na 20 Nm a teraz ma čaká tá horšia časť, kde budem musieť dávať 90 stupňov. Tak poďme na to. OK. No. Tá dvojka išla celkom ťažko. Trošku mi to príde divné, že to už veľa.
že niektoré šruby idú ťažšie a niektoré ľahšie, tak človek má potom strach. Vidíte, tie od výfukových zvodov idú dosť ťažko a je aj celkom zima, takže ten kov je celkom stiahnutý. Osem, 9, 10. No a teraz mám mŕte strach. Nechám to trošku postať. Sice je to hlúposť, ale pozrieme sa pre istotu do týchto. Áno, krok číslo 1, 20 Nm. Krok číslo 2, pootočiť 1/4 otáčky 90 stupňov. Dále krok 3, pootočiť pevným klíčem 1/4 otáčky ďalších 90 stupňov. Takže teraz ideme na tú druhú 90 stupňovú. Keď sa to teraz posere, fakt prisahám, že končím. OK, fú. OK, takže ako môžete vidieť, už to mám hotové. Už mi iba ostáva napojiť tú jednu hadičku do víčka a namontovať to víčko. No a môžeme si dať prvý štart, nalejem tam trochu vody. A dneska si to už iba preštartujem, snad to pôjde a keď áno, tak teoreticky by som to video ukončil. A zajtra už by som dodatočne došiel a doplnil zvyšné prevádzkové kvapaliny, takže som mega zvedavý, či to pôjde, tak poďme na prvý štart. Takže zistil som, že
že potrebujem aj dať kryt motora, ten vrchný, pretože by mi kapkal olej. Takže proste dám kameru na statív a poďme si skúsiť prvý štart, tak snad to vyjde. Takže ľudia, máme presne 9 hodín 10 minút a motor som zohrial na 90 stupňov, síce len tu na mieste, ale nechal som ho zohriať, zapol som kúrenie, trošku som popridával, nech ešte zmerám hladinu oleja a dolem trošku vody, aby som mal istotu, že je všetko v poriadku. Trošku ešte ten motor potrebuje vydymiť, trošku smrdí, veď používal som na niektoré miesta VDčko, na skrutky, aj na zvody, teraz čerstvo, keď som skladal. No ale viem, že to bude OK. Snaď sa nemýlim. Akože ešte som tých motorov veľa nerobil, čo sa týka tých 1.4, ale vždycky si dávam pozor, keď to robím. No veľa. No v podstate ani človek nemá možnosť toľko tých motorov robiť, lebo už ich ani veľa v súčasnosti nie je. Ale robil som to už možno 4-5 krát, takže nebolo to až tak zlé. No a ja dúfam, že sa ti toto video páčilo, hoci bolo amatérske. Ak ma chceš podporiť, hoď mi like, odber alebo komentár. Tí, ktorí odber nemáte, kľudne mi ho tam môžete dať, tým ma podporíte. Teoreticky mám cieľ do konca roka dať 3000 odberov, takže vďaka vám by som to mohol dosiahnuť. Môžete ma tým podporiť aj tí, ktorí ste takí, ktorí sledujete moje videá pravidelne, kľudne to môžete zdieľať na platformách. A to je asi všetko z tohto videa, ja sa s vami lúčim, držte sa. Čaute.